Takže ahojte všetci. Dnes nové video, pri ktorom chcem ukázať trošku nielen cvičenie, konečne sme sa dostali o level trošku ďalej. A že to nebude len o cvičení, ale aj o jedení. No a o tom jedení iba proste by som chcel ukázať, že čo jem počas celého dňa momentálne. Jak to vyzerá, všetko, vám tam dám aj čísla asi. Keďže máme ráno. A moje raňajky sú väčšinou teraz vajíčka. No a ja si idem priamo po nich. Od zdroja. Ja mám trošku výhodu, toto je trošku reklama na sponzoring. Tu vám hneď ukážem. Tak dívaj sa. Už ma čakajú ráno 3. Mačka mi tu ide po nohách. Ale toto je môj sponzor na vajíčka, takže ďakujem. No a môžeme ísť pripravovať raňajky. No a takto pekne nám to už žetiskuje. A o chvíľu môžeme ísť jesť. No takže toto by boli moje raňajky. A čokoládový croissant objednutý The Best. Juice pomarančový 170 ml. 4 vajíčka a 60 g tej šunky. No takže máme po raňajkách, teraz idem na tréning s klientom, no a uvidíme sa pri ďalšom jedle. No a vítam vás pri ďalšom jedle, o 10:00 mám ďalšie a tentokrát to je taký rýchlo olorant. To doporučujem ináč každému, je to veľmi rýchle a chutné. Dávam tam vločky, vajce, do malej misky mlieko, vajce, vločky, kakao a kusky čokolády, nejakých 30 gramov. Vyzerá to asi takto. Minútu a pol dám do mikrovlnky a bude to vyzerať trošku inač. No takže už to máme zohriaté. Vám ukážem, jak to vyzerá. Čokoládka roztopená a môžeme jesť. Vyzerá to ako koláčik. Je to veľmi dobré. No a môžeme ísť na obed. Je to taká moja klasika, mäso, ryža a kúsok zeleniny. A nič viacej, nič komplikované, jednoduché a pre mňa chutné. Takže iba vám to ukážem teraz. Krása. Ryža, mäso, paradajky. Všetko vám vypíšem, koľko som si dal. A ešte tu mám kreatín. Príchuť zelené jablko, 10 gramov. Takže môžem ísť na obed. Dobrú chuť. No a ideme teraz na ďalšie jedlo. To bude pretréningové, tak hodinu pred, hodinu a pol. A bude to ryžová kaša, samozrejme s vodou, no a k tomu si dáme ešte čučoriedky, pre takú doplnkovú chuť. Vám to ešte ukážem. No takže takto to nejak vyzerá. No a môžeme ísť na to. Som na ceste do posilky, idem si zacvičiť svoj tréning. No a budete mať aj rýchly zostrih samozrejme. A vidíme sa v posilke. Môžeme ísť na to, na posilke. Momentálne cvičím anterior a posterior, čo je v podstate push a pull celého tela. No, momentálne to takto skúšam teraz a ideme makať. Čo iné môžeme robiť? Keď sme sa dobre najedli, máme full day of eating a môžeme ísť na to cvičiť. Tak to len trošku poťažkať ľahké váhy, lightweight. A potom uvidíme na konci, či tá pumpa aspoň bude dobrá. Lebo ak sa hovorí, že aspoň na chvíľu máte radosť v posilke, keď ste napumpovaní, lebo keď viete domov, tak už môžete ísť rovnou naspäť do posilky. No ale je to život posilky. Forever to touch you, 'cause I
know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I could taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that ain't coming, all the moment of truth in your lies. When everything feels like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. No takže už ideme na večeru. Mám tu aj svojich verných kamošov. A v podstate je toto isté čo na obed. A množstvo všetko budete mať vypísané do detailu, takže nemusíte sa bať. Uvidíte všetko. A vám ešte ukážem, čo vlastne idem teraz jesť. Takže to by bola večera a teraz ešte mi ostalo na nejaký snack a stále to nejak stredám a dnes to bude Milá. No a vždycky takto si to užívam pri trošku uvoľnení. To by bolo všetko, videli ste už aj jedlo, aj tréning. No a ideme ďalej pri ďalšom videu.